keby sme vám za uzavretie zmluvy dali 3000 bodov Clubcard na nákupy v Tesku a ďalších 100 za každú mesačnú splátku. Perfektné. Konečne pôžička, ktorá vás mení. Navštívte stánok Tesco finančné služby. Ak si chcete dať niečo chutné a zdravé, sú pre vás tyčinky Fit Nature tou správnou voľbou. Obsahujú jablká z našich vlastných sadov a vďaka zlepšenej receptúre sa v nich nachádza vysoký podiel jablčnej vlákniny. Neobsahujú konzervanty a umelé prísady a preto sú pre vás okamžitým zdrojom zdravej energie. Zbierajte obaly z Fit Nature a vyhrajte štýlový bicykel. Zaregistrujte sa na www.fit.eu. NDX zneškodňuje len baktérie, ktoré hnačku vyvolali. Takže lieči jej príčinu, bez mikroflóry. NDX. Nenechajte sa preháňať. Predstavujeme Snapscreen, sieťku na dvere s patentom od JML. Ľahučko sa otvorí a potom sa za vami sama zatvorí. Má 18 silných magnetov a hodí sa na väčšinu štandardných dverí. Zavesíte ju jednoducho a bez náradia. Máte plné ruky? Jednoducho cez ňu prejdite. Je ideálna aj pre domácich miláčikov. Už žiadne škrabance a škody. Môžu vojsť a výjsť, kedy sa im zapáči. Získajte JML Snapscreen už teraz. Dostupná v sieti predajní Tesco, Hypernova, Teta drogerie a 101 drogerie. Liči? Relax. Liči. Relax. Liči. Martina Šimkovičová, ako ju nepoznáte. Takto si dokáže strieľať z ľudí. Toto a ešte o mnoho viac nájdete na markiza.sk. Každý deň prinášame nové informácie nielen o televíznom zákulisí. Vieme všetko. A teraz u nás nájdete aj nový videoarchív. Relácie... Király felséges családja nem tud tőlük se meg... Aztán kipukadtak újra, ismét a jobb oldalt, tehát rámot folyamatosan említettem. SK a ste v hre, ak letné dobrodružstvo, tak jedine s Markízou. Ich domovy delia tisícky kilometrov. O 6 týždňov odchádzam. No napriek tomu chcú byť spolu. Ja som si vzťahom na diaľku prešiel a ver mi, je to peklo. Justin Long. Bože! Akkor el leszel ragadtatva a hírtől, hogy atyád... Množstvo antioxidantov. Pozor, jeho dokonalo vyvážené zloženie určite zachutí každému. Vychutnaj si ho aj ty.